Rada by som vám porozprávala niečo o tom, že za zmenou loga na MA treba vidieť predovšetkým novú koncepciu, nový prístup ku expozícii, niekdajšej expozícii bytovej kultúry šľachty v kaštieli Betliar, ktorú sme vymenili za múzeum Andrášiovcov a vyšli sme tak z anonymity. Sme toho názoru, že múzeum musí reagovať na aktuálne palčivé otázky súčasnosti a tu sa dívam na odhalenie pamätnej tabule tým ľuďom, ktorí sa podielali na záchranu, teda záchranu kaštieľa a parku a ktorým sme teda preukázali túto úctu. Razíme teóriu všetko pre návštevníka, tak sme minulý rok otvorili návštevnícke centrum pri mauzoleu v Krásnohorskom Podhradí. Teraz tam návštevníci nájdu toalety, parkovisko, pokladňu a toto sa týka aj priestoru hospodárskeho dvora, niekdajšieho pri kaštieli Betliar. Stačilo nejaké zemné práce, nejaká vhodná výsadba, novo vytvorená tvorivá dielňa a získali sme takýto príjemný priestor pre návštevníkov, teda priestor ako pridaná hodnota. Múzeum Andrášiovcov s expozíciou apartmány grófskej rodiny sa snaží dostať kaštiel, salóny kaštiela do takej podoby, ako to bolo, ako to fungovalo za pôvodných majiteľov, za Andrášiovcov. Toto sa nám podarilo docieliť v galérii starých majstrov. Prízemné zavlhnuté miestnosti sa podarilo malými stavebnými úpravami adaptovať na 7 nových výstavných priestorov, ktoré úplne vyhovujú klimatickým podmienkam a týchto výstav máme do roka 2. Je sezóna hlavná a potom tá kratšia zimná. Za úspešný projekt možno považovať spoluprácu so súkromnou televíziou, ktorá si kaštieľ v Betliari a jeho okolie vybrala za kulisy historického kriminálneho seriálu, ktorý naozaj veľmi zviditeľnil naše expozície a čo sme sa potom snažili aj my naozaj využiť v oblasti muzejného marketingu. Pripravili sme aj výstavu 1890, kde sme dovysvetlili to, čo bolo v seriáli načrtnuté, teda historické reálie obdobia 19. storočia. No a takým, dá sa povedať, najmasovejším eventom bolo tzv. Veľké seriálové prekvapenie spojené s autogramiádou hercov, kedy nás navštívilo viac ako 2000 návštevníkov, čo ešte park ani kaštieľ nikdy teda nezažili. Naša aktuálna výstava Sudán 1911 prezentuje množstvo etnografického, prírodovedného, umelecko-historického materiálu a pre mňa osobne je najzaujímavejšie to, že sa ku nám po 70 rokoch vrátili zoologické preparáty, ktoré sa v 60 rokoch dostali do Bratislavy. Naozaj Múzeum Betliar to je bohatá zbierka umelecko-historických reálií, ktorá si vyžaduje naozaj veľmi odborný prístup, deponovanie a v uplynulom období sme vytvorili niekoľko nových depozitárov. Táto otázka vyvstala predovšetkým po požiari na hrade Krásna Hôrka, takže dnes už aj táto zreštaurovaná, neskoro renesančná skriňa má svoje miesto v novom depozitári nábytku. Dúfajme, že nie dlho. Nás kurátorov ešte stále aj dnes prekvapujú nové a nové akvizície, ako napríklad táto miniatúrna kniha hodiniek, ale je veľmi bohato iluminovaná, je z druhej polovice 15. storočia. A k jej prezentácii by sme radi potom pristúpili na budúcu sezónu, kedy bude predstavená v spolupráci so Slovenskou národnou galériou. K novším formátom patria aj tzv. Pohľady zblízka, kedy si kurátori buď výstavia, alebo určitého zbierkového fondu vyberú nejaký konkrétny zbierkový predmet, osobnosť alebo udalosť a túto potom predstavia nejakej komornejšej časti obecenstva.
Kaštieľ v Betliari a jeho okolie ponúka priam vynikajúce podmienky pre usporadúvanie piknikov, ktoré už praktizovali aj Andrášiovci, a sme radi, že ľudia odhadzujú tie zábrany rok čo rok a chodia k nám v dobových kostýmoch. Dá sa povedať, že pravidelným takýmto večerným eventom sa stali aj operné koncerty, ktoré sú venované grófke Eleonore Kaunicovej, ktorá bola tiež samotná, teda veľkou milovničkou hudby. No a naše noci múzeí a galérií navštíví tak priemerne 800 návštevníkov. Je to aj vďaka tomu, že návštevníkov vodíme po rôznych zákutiach kaštieľa s baterkami, ale zase snažíme sa neznižiť na tú úroveň nejakých strašidelných prehliadok, ale opäť je to nejaký príbeh, nejaká osobnosť, ktorú predstavujeme. Apolitickosť a odbornosť. Toto boli tie základné nejaké predstavy alebo naše tézy, ktoré nám pomohli v tom, že sme sa rozlúčili s architektom, ktorý mal vytvoriť projekt Hradu Krásna Hôrka. My si obnovenú expozíciu Hradu Krásna Hôrka predstavujeme nejakým takýmto spôsobom, teda vrátiť tú najväčšiu, v najväčšej možnej miere tú autenticitu. Týmto priestorom máme k tomu fotografie, inventáre a vieme, že ide o jedno z najstarších hradných múzeí v rámci Slovenska. Za tým všetkým stojí tento kolektív, ktorý vidíte tu. Je to kolektív, ktorý sa dožil toho, že sme minulý rok prekročili magických 100 tisíc, teda číslo 100 tisíc. Predstavuje počet návštevníkov, keď si predstavíme, že po požiari klesla naša návštevnosť na 35 tisíc. Takže sú to ľudia, ktorých môžeme vidieť aj na námestiach, na všetkých protestoch. Ďakujem vám za pozornosť.